Ahojte, tu je Znak Kulišák a vítam vás u ďalšej epizódky z LEGO Avengers a takto na úvod budem asi trošičku potichšie, pokiaľ sa nezabudnem ako u minulej epizódy a nezačnem hovoriť normálne, pretože ja tak nejako cez tie prázdniny nevnímam koľko vôbec je hodín a prakticky neviem ani čo je za deň, ale zistil som, že tu na nemôžem ísť a sú tam LEGO objekty, to nechápem. Ale zistil som, že už je tak nejak 11 hodín, no štvrť na polnoc večer, respektíve v noci, takže ja tu točím to hneď po tej predošlej epizóde, by the way, ako som hovoril. Takže ja ani neviem, kedy som to začal natáčať, ale to ma neodradí od toho, aby sme sa išli pozrieť do tejto lode, kde by teda mali byť... Telegom mechy, alebo... Jak sa to nazýva? Reasi a takto tie zaraz. To musíme asi podľa názvu lode nájsť, že? Takže je tam LEGO, ne do nej. Tá zlatá LEGO cesta, takže to bude 100% neolená, ale keď odpalíme... No tak asi neodpalíme, nevadí. Tým pádom môžeme to vyrezať, tú kotvu. Poď. Poďte tam vyrežeme redsta. Bum. Ideme tam. No tak, les tam, Tony. Aha, my tam nejdeme. Prečo tam nejdeme? My potrebujeme postaviť, to bude jasne. To bude to, na čo môže Thor nabiť svojim bleskom. To je čo? Neviem, nerejším. Môžem to dať dolu, nejak. Máme byť tu na, takže tu musíme niečo vymyslieť. Tam nás šipočka vedie. Že by tu na? Po okolí, ukáž. Tony. Nie. Ja. Nemôžem sa hýbať. Už. A... Neviem, čo robím. Ale nejak sa pohybujem ďalej. Čo to tam je? Fú, to je bordel. OK, vypadá to, že robíme správnu vec, keďže jasne, a to odpukne tí reasy a zistíme na zohľade. Lebo by bolo moc komplikované ich proste odstrediť, my to musíme robiť takto. Ah, bože, a teraz tam dáme ten zámok. Thor, môžeš to nabiť? Budeš tie lásky? Teraz nás to kopne? To je za názov Churchill, oh Churchill, akože ten britský, no to je jedno. Yeah, Great Britain, fakt to je z Británie. Churchill bol za druhej svetovej jeden známy Tipendo. A po ňom boli pomenované aj tanky britské, taká zaujímavosť. Panel, okej, okay, tam vyletíme, tam potrebujeme Black Widow, lebo je tam kamera. Jasne, a Black Widow tam vyskočí tak ďalej to. Jaká mi to všetko ukazuje, to je moc jednoduché potom tá hra. Hlavne keď to hodinu bude kolo toho lietať. Ja Black Widow už sa tu preťahuje, takže môžeme ísť spať. Bež, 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 Scarlett Johansson, čiže je meno tej herečky, ktorá hrála Black Widow. A v tom filme, jak sa volala vlastne, to bola Natasha Romanová, myslím. Áno, áno, tak. Akčná hudba do toho môže byť. Hop. Tak, najskôr to oskenujeme. Tak. Dobre, Tony, budeš tej lásky a pomôžeš mi. Jej, oni už tu po nás idú, až tak, hej. Bum. Dobre, postavíme mostík pre slečnu. Vážne aj toto musí byť odfilmované v tej cutscene. Ježiš, ty si zase dole skočila, no ty si není normálna. Hoši, postarajte sa o nich, hej, však ste Avengers, vám to nemôže robiť problém. Tak, ideme, poď. Dobre. Teraz prejdeme, jo, tu sú mince, tak tie vezmem, poďte sa vrátim. Tak, to by sme mali, jasne. Ten pripomína zapletku z Kapitána Ameriky 2, ako na začiatku sme išli po tej lodi a čistili sme to tam.
niečo také podobné. My máme ísť tu? Dnu, že? Počkaj, počkaj, toto hľadám, tento rebrík. A sme o poschode vyššie? Jo, sme. Tak, okej, skúsime to obísť znova, možno to bude ďalšie. Jo, presne, toto hľadám. Á, tu vrtovo. Hore, pravo, ľavo. O, dostali sme sa do lode. Výborné, môžeme tam hneď zaskočiť, neriešime. O, tu už máme dokonca spoiler na tú zápletku z mesta, kde bude Hulk vs. Hulkbuster. So he and Tony Stark developed a few safeguards in case the green guy decided to go on the rampage. The specialized Iron Man Hulkbuster armor can be dispatched from Tony's Veronica satellite anywhere in the world as a last resort. Sounds more effective than mellow jazz, bongo drums or a big bag of jelly beans. Jasne, ona to hovorila o tom obleku, ako je špeciálne určený pre zeleného chlapca. Alebo Green Guy, ako to bola jeho prezývka. Lights, disco lights. Now, minister, where were we? Yeah. Strucker's prize pupils. With the man in charge. Let's talk business. Want a candy? Jasne, takže on potreboval od neho to Gravitonium, keď mu za to zaplatil, keďže Ultron je tak nejako v každom systéme na internete. Nebol problém prevziať niekoľko miliardové sumy na bankovný účet. Wow, tento chalán je rýchly. A spomínala niečo v sklade o mne, počul som presne. Každopádne to robí po ňom asi mal, no tak nie po ňom, ale niekam určite. Viem, že vo filme hádzal to kladivo, a tak to bude určite aj tu. Ja, no jasne, no on ma nenechá nič urobiť, že? Je to hajzlát. Thor, môžem povedať, kde si to spadol? Tak, poďte hoši. Vás tu budeme po jednom likvidovať. Čau. Dobre, tu by sme mali. Ďalší, poď. Thor to tu celkom rektí. My vlastne máme aktuálne žiadneho spojenca, keďže my ideme jednak po Ultronbotoch a jednak po posádke tejto lodi, keďže aj tí sú tak trošku nelegálne pod zákonom. A tu skúsim do každého takto hromadne buchnúť. Aj do tých rakiet, aj keď to by asi nebol najlepší plán alebo nápad v realite. Nevadí. Musíme poraziť Quicksilvera, okej. Tu zvládneme nejakým spôsobom, neviem ešte akým, ale nejak sa to podarí určite. Tak. Jasne, Tonyho tu nemáme, tým pádom môžeme ísť o poschode vyššie. A tu na čo môžeme urobiť? Pozbierame nejaké cvočky, budeme mať aspoň možno, ak sa pošťastí títo Avengera. Tak, čo najviac nech ich máme, s tým Thorom to ide dobré, on tak podskočí dvakrát a hneď máme všetko na okolo rozbité, čo sa dá. Tak, poď. No jo. Hej, on čo? Krása. No sa chcem prebiť, vidím tam modrú mincu. Dobre, to by sme mali. Tak.
to nezničíme, v pohode, toto neprostredíme. Toto pôjde, ok. Tiež pôjde, čo s ním? Au. Ja tam už to vidím, nad neho to musíme. On chce chytiť to kladivo, lenže nie je hoden. Tu máš. Jo no, beží a hneď zakopne a polku veci v tejto lodi rozbije. To je klasika. Hlavne u bežcov ako je on. Tak, tu nemáme nič. Ježiš, on to bude asi behať stále dookola, že? Pokiaľ na neho niečo nespravíme. Nejaký atentát, nejak. Tak, nabijeme energiu. Get power. Poď. Nabij sa to, všetkých to tu kopne teraz. No tak iba tých v okolí. Čo to je, vidia? Tam asi pôjdeme s Black Widow, ale... Tak nejak... Jo, jasne, to je to v pôde. To je v pôde, dostajeme sa tam. Tak, toto poberte z vočky, ďakujem. Dobre. Poď. Hop, sme tu. Pekne. Tak, poď. Dobre. Kde sú ešte tie chyby? Toto je už celkom tak akože otravné a ide to od začiatku hry s nami, táto minihra. Neviem nájsť tú poslednú chybu. No, Thor, daj mi tvoje kladivo. Hop. Tak, poď. Pekne slow motion. Ale musel to skúsiť, či ho nechytí. OK, takže tam ideme hľadať chybu. A.k.a. skulinku, tak. Dobre. Poď sem Black Widow a... Nájdi. Hledej. Jaj, toto ale ako už... Chyba za chybou. Ja neviem, či nevedeli vymyslieť iné minihry, nejaké záživnejšie, než hľadanie min. Captain, ty si ešte nič nespravil dneska, tak poď sa predviesť. Hop. To je taký ten automat, kde je s tou páčkou... OK, tie sú tie výbušné, už nie je automat. Fajn. Kladivo. Ale áno. Hopla! Ja zostám dole, kite. Kite, ježiš, dieťa. Tento je asi celkom ruplý nervy, ako vidím. Jo, ona vie aj lietať. No tak to neviem, že by si vedela aj vo filme. Počúvaj. Ti predali nejaké schopnosti, ne? Jo, poď, vysral. Do nej, sakra, to si fakt vymyslnul toto. Stratil si aim, nerad to hovorím. Kapitáne, kde si, poď sem. Tak, počkaj, ja to môžem jednak odpáliť tu na... Či? Nie? To už sme vlastne urobili, že? Aspoň nic tým neviem. Guys, is this a code green? Ten hot dog. It's time for some mind games. No, oni majú ruku ako samopal. Hm.
Toho Maxikaře vyťahuje. Stanley pianista. Pomotalo nám tak nějak hlavu a my si vzpomínáme na nějaké, nevím, či to jsou úplně že vzpomínky, respektive nějako upravené, ale vím, že Black Widow to mala částečně jako vzpomínku, keďže ona chodila na balet. To je v tej škole, kde ju cvičili, tam to mali tak nejak ako... Ja neviem, už fakt dávno som videl ten film, mal by som si to zopakovať. Jo, kapitán si spomína... Ta gitara, to je úplne super. Stanley je tam, vidím ho. Kapitán si spomína to, ako si chcel, nikdy si ňou netancoval. Chcel si zatancovať s tou jeho... Jak sa volá? Agent Carter? Vlastne slúbila mu tanec, no bohužiaľ v prvom filme Kapitán Amerika to skončilo tak, že to nestihol. Tak nejako skončil v ľade. Celý parket je len náš. Dobre, nažili šťastne až do smrti. Bohužiaľ nie. Aj, aj. OK, tak toto predstava hneď skončila inak. Thorova predstava je asi prvý Odinov syn, či čo? V podstate aj jediný. Kde sme zase niekde na Asgarde? To bolo s tým Heimdallom niečo, že? Tá spomienka, neviem, ja si to fakt nepamätám už. Každopádne zistíme to len jedným spôsobom. Čo sa deje? Čo sa deje? Chodíme ako dvaja alkoholici. Okej. Viem, že toto, čo videl teraz Thor, to asi nie je spomienka, ale bude ho to nejako zaujímať. A neskôr to pôjdeme aj zistiť s ním. To sa ešte dozvieme ďalej vo filme. Každopádne vracujeme sa do reality. Jasne, ešte pomota hlavu Hulkovi, no to nám tak chýbalo. Vibranium's getting away. And you're not going anywhere. Of course not. I'm already there. You'll catch on. But first, you might need to catch Dr. Banner. Ja, ešte mu to povedal, keďže Ultron to celú dobu plánoval. Zamestnať nás Hulkom. Každopádne... Ultron je v každom. On akoby... si robí jedno najvyvinutý... Nie, on vyvinutý je v každom, čo sa týka mysle. No, mysle. Je to stroj. Ale on chce jedno to pevné telo a to je akoby hlavný on, ale v každom tom Ultron Botovi je jeho myseľ, keď to tak nazvem. Čiže on síce, že ho to nezastrelil, on pôjde ďalej, keďže má tých ešte Ultron Botov. Haha, nie, to už není Dr. Banner, Tony, to už je dávno Hulk. Fú, dobre, druhá postava je Veronika, čože ten... Ty vole, čo to bolo? Satelit, ktorý... No vlastne Hulkbuster, takže my potrebujeme označiť Tonyho. A vyslať oblek. Woohoo, Hulkbuster, no poď. Máme tu fight Hulk vs. Hulkbuster, no jo, tak poď. Ó, ty krások.
háčka, poď, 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 poď. Taká penetrácia hlavy, no. Kačko, kačko. Trošku chaosné, neviem čo sa zrovna deje. Ale vypadá to, že zatiaľ nám to ide. On aj lieta. Ideš dole. Počkaj, môžem to... jo, mám aj toto, nice. Bum, odleť, odleť, nechoď k nemu. Učko, zmeníme sa na Veroniku a ideme... zameriavať Hulka a skúsime na neho dať, jasne, jasne, tú klietku nám to vľavo píše. Hulkbuster, tá klietka, no nie klietka, ale neviem, jak to inak preložiť. To Čikna tam zobral. Ja. Šikovní sme. OK. Hulk si asi naštvaný, že? Tak ťa hodíme o tú cestu, nech sa skľudníš. Aké to ťa asi iba viacej naštve? OK, dobre, dobre, priznávam, nemusel som to robiť. Zopár rán ti to nepomôže sa prebrať. Jedna baba sa ti pohrabe v mysli a hneď si úplne mimo, za všetkým hľadaj ženu. Táto má aspoň schopnosti, môžeš sa na čo vyhovoriť, ale keby to tak nebolo aj v realite, že? Bez schopnosti. Úplne naštvaný si kvôli nej. Kde je? Kde si sa tam dal? Počkaj, jo, teraz môžeme opraviť a potom tu máme plyn alebo... a... varovať civilistov? Dúfam, že to dobre prekladám. Ježiš, oprav ho, Tony ho oprav. No tak. No tak. Jasne, ja ho musím mať zameravan... jo, drž ho od seba, Tony, drž ho od seba. No tak, ešte to zvládneš, ešte chvíľku, už to bude, druhá ruka už ti letí. Boom. Woohoo. OK, som čakal, že ho hodím do toho vrtulníku, to by bolo viac epické. Nie, že nie. No tak, Hulku, že ťa to ešte baví. Furt to isté dookola robíme. Poď, no tak, poddaj sa. Tak, daj mi tie mince, pekne. Fú, ja odletím, hejte sa tu babka, je tu... OK. Až tak som to nemyslel doslova, nezlomíš to, že nie? Niekomu nepôjde Wi-Fi. Tak, čo máme, plyn? Ideme ho uspať? No tak, spí, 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 spí. Ja, to bolo aj vo filme, go sleep, go sleep, go sleep, go sleep. Ja, to je pekne sumu. Poď, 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 poď. Tak. Sakra. Ty musíš mať tuhý spánok, počúvaj. Robím to dobre? Asi niečo robím zle, či? Teraz? Chcel do mňa hodiť, špindír jeden. Ja vlastne, jemu sa to naplňa, tak dobre to robím potom. Poď. No tak. Rajské plyn ti nepomáha, ne? To by som chcel vidieť, ako budú teba operovať. Tak, a jednu dokončovačku. Ja, to je to, go sleep, go sleep. vo filme nevyplul sumel, ale zub. A to ho celkom naštvalo, takže... začal trošku vyhrávať.
No, ešte ho ani nepostavili a už sme to zničili. Máme to. Výborné, level complete, free play, odlomknutý, jasne, blablabla, Avenger nie sme, dokonca som to nestiel naplniť. Blablabla. Zlaté kostičky nemáme, continue story. Stay in stealth mode and stay away from here. So, run and hide. Until we can find Ultron, I don't have a lot else to offer. If you want to get some kip, now's a good time, because we're still a few hours out. A few hours from where? Safe house. OK, vie o nejakom safe house, a to je Bartonova farma, čiže vlastne, no, to je vlastne on ten Barton. A je to vlastne jeho dom, ktorý je mimo záznamy Shieldu, takže o ňom... Vlastne Thor potrebuje odpovede a ide ich nájsť. To je o tej predstave, čo mal. Hey guys, starting to get a little cold out, huh? I don't suppose you'd mind chopping some firewood for later. I think Clint hid the axes around here somewhere so the kids wouldn't find them. Roger ako zasalutoval. Každopádne my tu budeme teraz zrúbať nejaké to drevo, to si necháme na potom, pozrám sa. Toto je druhý, no aj freemodový, druhá freemodová lokácia, kde tiež môžeme ísť potom zrobiť nejaké questy. Ten tam dokonca Quinjet máme. A vidíte tam tie ploty, tak to ohraničuje tú zónu, čiže to ide tu na malinko ku tomu domu. Je to ešte asi aj, no. Áno, je to menšie ako henten plot už ohraničuje. Je to menšie ako ten free mode v tej Afrike, ale je to ďalšia taká lokácia, v ktorej sa aktuálne viaže priebehová línia. A potom sa tu niekedy vrátime porobiť to tu na 100%, odomkneme si postavy, čo sú tu, odomkneme si zlaté kostky a celkovo len príklad tu na nejaký, bude nejaký questík, neviem čo. Hento tam vyzerá ako skleník z Harryho Pottera. Každopádne máme tu získať, čo to je nejaký traktor a drevo asi, nemýlim sa. Môžem sa s tým tu zahrať? Nemôžem, on to rozbil, nechťať. Dobre, čo s tým drevom? Viem, že oni ho vo filme rúbali. Ty si vieš zavolať Hulkbustera, no tak sem s ním. No jo, takže tu máme aj animačku, ako leze do Hulkbustera. No kto by to nechcel, že? A môžeme s ním aj normálne lietať, čož v LEGO Marvel Super Heroes nešlo. Bola trošku škoda, že tam nemal ten fly mod. Každopádne, ja, toto je dom, teda Bartona. Ja si neviem spomenúť jeho meno. Viem, že, no ako volajú ho Hawkeye, doteraz to neviem vyslovať. Ale priezvisko má Barton a meno neviem. Každopádne, počkaj, ja som nejaký iný oblek. Môžeme napríklad sedmičku. Neviem, jak sa dostal Steve na tú strechu. Á, teraz to vidíme zozadu. Ako ho nabera. Nie, to sa iba hentak otvorí. OK, pekný mobil. Ja, každopádne teda... Na dnešok znova končíme. Tak to znova otvorenie lokácii, zaujímavé. Tam to vychádza. Tudíž, počkaj, tu sa už nedostaneme, okej. Toto je jasne cesta do vesmíru, to není Quinjet, to je stíhačka. To je sakra rozdiel, Quinjety spoznám hneď. A uvidíme sa nejakého ďalšieho videjka. No, takže ak sa vám videjko páčilo, budem hrozne rád. Za každý like, popisko pod videom, všetko dôležité, ako vždycky. A zatiaľ teda, ja to takto pristanem, ahoj.